Ahojte, tentokrát som sa rozhodla takýmto spôsobom priblížiť rodinám s pacientmi v ďalej kome tému odškodnenia. Z môjho pohľadu je to veľmi dôležitá téma, no ľudia majú málo informácií, vo veľa prípadoch ani o tejto možnosti nevedia, následne čomu prichádzajú o financie, ktoré by sa im zišli pri každodennej starostlivosti a rehabilitácii takéhoto pacienta. K tejto téme som si prizvala pána Mareka Bachtoňa. Pán Marek Magdoň sa venuje téme odškodnenia od roku 2010 a bol pri zrode projektu nárokyonline.sk. Pripravila som si pre neho pár otázok, ktoré sa najčastejšie vyskytujú. By sme mohli začať hneď prvou otázkou. Kedy majú pacienti alebo ich rodiny nárok na odškodnenie? Sú nejaké špecifické podmienky, ktoré musia byť splnené? Týmto ďakujem za slovo, zdravím vás. K tej prvej otázke, kedy vlastne tí pacienti a ich rodiny majú nárok na nejaké odškodnenie. Je to vtedy, keď nejakým protiprávnym konaním im bola spôsobená škoda buď na majetku alebo na zdraví. Dneska sa budeme baviť o pacientoch v kóme, čiže bavíme sa o škode na zdraví. Tým protiprávnym jednaním môže to byť dopravnou nehodou, pracovným úrazom alebo dohľadom na zdravotnou starostlivosťou alebo nejakým násilným trestným činom a samozrejme sú tam aj iné veci alebo iné faktory. Takže asi toľko. Veľmi pekne ďakujem. Aké typy odškodnenia môžu rodiny s pacientom v ďalej kóme požadovať? Aké typy odškodnenia vlastne poznáme? Tak bavíme sa zase o tej škode na zdraví. Tam tie typy odškodnenia sú tzv. Bolestné. Je to vlastne nárok, ktorý vzniká tomu poškodenému hneď ako došlo k tej škode na zdraví, čiže dá sa hodnotiť tento nárok v podstate hneď. Ďalej je taký druhý najdôležitejší nárok trvalé následky, ktorý odborne voláme sťaženie spoločenského uplatnenia. Tento nárok sa hodnotí zvyčajne po roku, odkedy sa daná škoda pacientovi alebo respektíve tomu človeku stalo. Ale je tam taká výnimka, že v podstate musí byť ustalený zdravotný stav, čiže nemusí to byť v niektorých prípadoch ten rok, ale môže to samozrejme trvať aj dlhšie. A potom sú tam ďalšie veci ako liečebné náklady, nejaké cestovné náklady za tou danou liečbou, rehabilitáciou alebo návštevami lekármi. Potom sú tam rôzne ďalšie. A ešte by som určite spomenul pre tú rodinu, keďže sa bavíme o pacientoch v ďalej kóme, že majú tzv. Nárok na nemajetkovú újmu, čo má vlastne súvisť s tým, že ten ich rodinný príslušník sa nachádza v tom danom stave, v ktorom je, čiže v tej ďalej kóme a jednoducho nemôžu s ním viesť plnohodnotný život. Ďakujem. Aké sú najčastejšie problémy, prekážky, s ktorými sa rodiny alebo vy pri odškodnení stretávate? Tam by som spomenul veľmi z krátkosti to najhlavnejšie, čo sa stáva. Vo väčšine prípadov plní poisťovňa, hlavne pri tých dopravných nehodách, čiže plní sa myslí tým, že nahrádza tú škodu za toho vinníka a vlastne tá poisťovňa, tie prekážky, ktoré nastávajú alebo sú najväčším problémom je to, že buď kráti neoprávnené ten nárok, alebo ho neplní vôbec. Ale samozrejme to nemusí byť poisťovňa, môže to byť aj ten povinný subjekt, ktorý škodu spôsobil a musí ju uhradiť, čiže kľudne to môže byť fyzická alebo právnická osoba. A hovorím, najväčšou toho prekážkou je, že z nejakých dôvodov plniť nechcú a v podstate tam je potom najviac práce dopracovať sa k tomu úspešnému výsledku, aby ten poškodený dostal všetko, na čo má nárok. A aké právne kroky treba podniknúť? Čo sa týka tých právnych krokov, ide o to, a za prvé musí sa nám ustaliť, kto je škodca, kto je vinník. Voči vinníkovi a vinníkovému, povedzme, zástupcovi, či to je poisťovňa, alebo je to iný subjekt, ktorý za vinníka v podstate môže finančne kompenzovať náhrady tých škôd. Musím vyčísliť tieto škody, to znamená, že musím mať dispozícii buď odborné vyjadrenia, znalecké posudky, alebo posudok bodového hodnotenia, na základe čoho si určujem tú škodu. Ďalej z tých právnych krokov, aby som neopomenul, v prípade, ak sa bavím o tej škode na zdraví, samozrejme tam dochádza vždycky k trestnému stíhaniu, respektíve trestnému konaniu. Takže tam sa nám musí ustáliť a na konci dňa musí byť odsúdený vinník, voči ktorému si tento nárok budem uplatňovať, alebo teda voči tomu zástupcovi toho vinníka, ako som spomínal, čo v niektorých prípadoch je tá poisťovňa. No a potom ďalej môžeme to riešiť tak, že vlastne už v tom trestnom konaní si vieme
nevieme uplatniť tú danú škodu a je len na súde, či sa s ňou bude zaoberať, alebo nás ňou odkáže do civilného procesu. Ak nás ňou odkazuje do civilného procesu, musíme počkať, kým skončí vlastné trestné konanie, aby sme si škodu mohli vymáhať. Ale odporúčam samozrejme na nič nečakať a vždy si tú škodu riadne uplatniť voči tomu subjektu, ktorý vlastne bude povinný plniť. Ďakujem. Existuje premlčacia lehota na podanie nároku? Je tu nejaký časový limit, dokedy treba riešiť vzniknutú škodu? Určite áno. Spomeniem len tie najdôležitejšie, čiže bavíme sa len o tom bolestnom a o tých trvalých následkoch, čiže sťaženie spoločenského uplatnenia. Pri tom bolestnom nám zákon jasne hovorí, že sú to 2 roky, odkedy mi škoda vznikla na zdraví, čiže kedy sa mi to stalo, laicky povedané, a pri tých trvalých následkoch sú to 3 roky, odkedy vlastne mi tá škoda vznikla. Ale chcem upozorniť na to, že je judikatúra, to znamená sú rozhodnutie vyšších súdov, takzvané krajského súdu a najvyššieho súdu. A tieto majú už v rozhodovacej praxi túto lehotu trošku upravenú, alebo troška upravené, čiže pri tom bolestnom je to 2 plus 1 rok a pri tých trvalých následkoch je to 3 plus 1 rok. Ale zase upozorňujem a odporúčam nečakať, sú to len judikáty, čiže nie sú úplne záväzné pre súdy a nečakal by som a túto škodu by som si uplatnil v tých riadnych lehotách, čiže znova sa zopakujem pri bolestnom do 2 rokov a pri trvalých následkoch do 3 rokov. Ešte by som dal jeden tip tým rodinám, jednoducho, aby keď aj čakajú na nejaký proces, a tú škodu nemali napríklad v tom trestnom procese uplatnenú, aby nečakali a danú škodu pred premlčaním alebo plynutie tej doby, kedy sa už blížime do finišu tej doby, aby jednoducho nečakali a žalovali ju na civilnom súde, s tým, že civilnému súdu môžu potom navrhnúť, aby dané konanie prerušilo z dôvodu toho, kým bude skončené vlastne to trestné konanie. Hej? Čiže určite by som samozrejme s týmto nečakal, lebo tie premlčacie doby sú dosť nekompromisné. Ako môže trvať dlho takýto celý proces? To je veľmi individuálne. V niektorých prípadoch, kedy je jasný vinník a nejakým spôsobom, poviem to tak laicky, nekladie odpor, čiže svoju vinu si uznáva, je si jej vedomý a súhlasí s výškom trestu, tak tieto spory sú veľmi rýchle, čiže tam sa bavíme o trestnom konaní, ktoré môže niekedy skončiť kľudne aj za pol roka. Tým pádom je to veľmi rýchle. A keď sa o tom celom ešte bavíme, potom sú samozrejme prípady, kedy tí vinníci nejakým spôsobom rozporujú tú svoju vinu a tam tie procesy môžu byť rôzne, hej, môže to byť 2, 3, 5 rokov, s tým, že netreba zase čakať, treba to, čo som už spomínal predtým, treba si riadne škodu uplatniť a samozrejme, ak tam je poisťovňa, ako ten, kto bude plniť za toho vinníka, a nebal by som sa takýto nárok si uplatniť na tej poisťovni a behom toho vlastne trestného konania veľa poisťovní nemá problém a takéto plnenie poskytuje, lebo už majú vlastne nejako prejudikované alebo tušia, ako to skončí a sú ochotní z tohto hľadiska plniť. Čiže netreba tam čakať, treba si to riešiť hneď od začiatku. A čo by ste odporúčili rodinám, ktoré si prechádzajú takouto situáciou? Určite, aby nečakali a nestrácali s ničím čas, aj keď rozumiem ich situácii, ktorá sa im v živote stala, že je nečakaná, je všetko nové, ale už veľmi dôležité spomeniem, počas toho, ako v podstate ten rodinný príslušník vo väčšine prípadov je ešte hospitalizovaný a tak, začali sa o tejto téme informovať a zisťovať si, čo všetko bude dôležité mať nachystané, až celý tento proces začne. Určite spomínal som tie premlčacie doby, takže z toho hľadiska konať čo najrýchlejšie a nájsť si zástupcu, buď advokáta alebo spoločnosť, ale upozorňujem, ktorí majú skúsenosti v tomto obore, zbierať všetky potrebné dokumenty, respektíve si ich chystať do toho procesu, čiže či sú to už lekárske správy, alebo či sú to nahliadnutia do spisov v trestnom konaní, alebo sú to liečebné náklady, odkladať si nejaké bločky a takéto veci. Čiže všetky veci, ktoré mi budú slúžiť do budúcna na to, že ma stoja peniaze v podstate a chcem si to dať preplatiť, lebo je to náhrada vlastne tej škody. A samozrejme asi také najdôležitejšie z toho hľadiska je určite nejakým spôsobom sa nenechať odradiť a bojovať za to odškodné, ktoré náleží tomu rodinnému príslušníkovi. Pán Marek Magdoň, veľmi pekne vám ďakujem za tieto všetky odborné informácie a rady. Ja pevne verím, že budú veľkým prínosom pre rodiny, ktorých sa táto téma týka. A zároveň, milí diváci, ak vás táto téma zaujala, poprípade, ak poznáte niekoho vo svojom okolí,
koho sa táto téma týka, prezdieľajte toto video ďalej, nech sa šíri povedomie aj v tejto oblasti. Ďakujem. Ja ďakujem za priestor, ktorý som dostal. Budem rád, keď tieto informácie sa dostanú k správnym ľuďom a chcel by som dať do pozornosti, ak by ste potrebovali viac informácií alebo by ste sa potrebovali nejakú podporu, kľudne sa na nás obráťte. Nájdete nás na stránke nárokyonline.sk, je tam kontaktný formulár, napíšte nám požiadavku alebo váš problém alebo žiadosť o kontakt a určite sa vám ozveme. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, dovidenia.